Ahoj, sledujete novú internetovú televíziu Video A1. Moje meno je Katrín a budem vás sprevádzať našimi reportážami. Teraz tu mám jedného z veľkých zvierat našej televízie, Rba Sedláka. Čauko. A chcela by som sa ťa spýtať, čo je takým hlavným lákadlom vašej televízie? Čo chcete divákom ponúknuť? Tak vlastne televízia Video A1 má troška vyplňať ten voľný priestor na trhu, pokiaľ ide o alternatívne médiá, ktoré sa orientujú skôr na alternatívneho diváka, lebo toto v skutočnosti chýba na slovenskom mediálnom trhu. A sme vlastne prvá internetová televízia, ktorá bude vysielať podobné reportáže z rôznych takýchto alternatívnych akcií, či už ide o divadelné predstavenia, rôzne vernisáže alebo hudobné koncerty a tak ďalej. Takže orientovať sa chceme práve na alternatívne orientovaných ľudí, ktorí okrem zvuku teda by to chceli vidieť radi aj na reportážach. Po 1,5 roku fungovania internetového rádia A1 teda sa zo zvuku rozširujeme ďalej aj na video a vlastne budeme ľuďom ponúkať okrem možnosti sledovať hudobné klipy aj už spomínané reportáže, takže ja verím, že ľuďom sa bude páčiť a ja dúfam, že Video A1 sa bude dariť. No, to dúfam aj ja, že sa vám budeme páčiť a ťukajte na nás čo najviac. Čaute.